bude. My ešte predtým máme také malé kultúrne okienko, spájame rap a všetky možné žánre. Sledujú, toto je tak retro, jak naša babka. A možno ešte viac. Pra rodičia. Ďakujem pekne. My máme po tomto koncerte ešte kompozičný večer. Máme nové EP, volá sa Analog Architect, už sme z neho zahrali skladbu Zberateľ. A táto, ktorá teraz odoznie, sa volá Soundtrack, je pre nás veľmi dôležitá a veľmi špeciálna, lebo sme napísali pre naše úžasné, malinké, stále viac rastúce céry. Hej, toto, aby sme trochu počúvala, aby sme trošku udali tej hudbe, ktorú robíme. Toto je A.O. 2019, 2240. Chcem počuť ten soundtrack, hrať!